Čaute, to je Gogo! Pozdrav. Ahoj. Ahoj všetci. My sa už poznáme. Super. Takže zase som tu po dlhej dobe so strikom Adamom a rozhodli sme sa pre vás zase spraviť nejaké zaujímavejšie videjko. A nedávno som objavil na iPhone takú aplikáciu, volá sa, že Heads Up. A ide tu o to, ak poznáte po anglicky sa tomu hovorí charades, alebo myslím, že poslanecké aktivity. Správne? Je to možné. Yes! Nejaké tu máme. Pod postelou? Hej. Leze, požleze. Striko Adam nám tu vyleze. Pre tých, ktorí potrebujú vedieť, názorne vidieť. Nevadí to, že je to reklama? Zakryme značku. Activity od neznámeho výrobcu. Okay. Tak som objavil aplikáciu Heads Up, ktorá je vytvorená od americkej moderátorky televíznych show Ellen. Určite ho poznáte. Ja som nevedel, že program. Tak ne, že programuje, ale predstavuje túto aplikáciu, vieš ako. Táto aplikácia obsahuje viacero kategórií, ktoré si môžeme zahrať a vždycky je úloha jedného z nás hádať, čo ten druhý znázorňuje. A v tejto aplikácii je najlepšie to, že oproti normálnym aktivitám tu dáte na čelo, a ten druhý sa pozerá tomu druhému na čelo a vidí, čo tam má, a keď uhádne, tak dá dole, akože áno, a keď neuhádne, tak dá hore, že pás. A ono vám to počíta body, že koľko ste uhádli a koľko nie. Takže môžeš hovoriť, okay. Opisovať, okay. Ukazovať, okay. A keď tak urobiť nejaký zvuk. Okay. A začneme kategóriou zvieratá, ja si to dám na čelo a Adam bude hádať. Okay. Celé máme minútový časový limit a koľko zvierat uhádneš, toľko máš bodov. Fajn, dobre. Teda ja respektíve, no. Dobre. Možno budem potrebovať slovník. Oh, okay. Skús aj pre divákov opísať, aby vedeli. Vlastne môžem hovoriť, má to také veľké zuby. Walrus? Čiže nie, je to cica. Cica? Je to cica. Nie. Rys? Mačka. Rys? Ale má to veľké zuby. Veľké zuby, je to šablozubá mačka. Áno, je to šablozubé čo? Šablozubé mačky neexistujú. Šablozubý tiger? Hej. To existuje? Áno. Jo! Není už vyberený. Jeden bod! Strašne to smrdí a je to čierne a bolo to aj v Looney Tunes. A je to ten, nech sa tomu hovorí v lese, to je jazec? Nie. Skunk? Áno. Jo, dve. OK, čo ďalej? Ja neviem. Dobre, tak dám pas, ďalej. Práve som prišiel o prácu. Poď ďalej, poď. On je anglický učiteľ. Poď. Je to veľká ryba, vlastne je to vôbec ryba. Není to ryba, ale je to strašne dravé, nie. Žralok. A má to taký, áno, a je nejaký... Tu pohľavý žralok. No prší, čo to bolo? Great White Shark. Bielý žralok. Si mohol povedať, že je to rasistický žralok, aby som hovoril. Šalozubý tiger, máme dva body v podstate, dobre? Okay. Je to niečo jak ovca, lenže to není ovca. Ľudia sa s tým dosť často milia, keď sú malí. Keď sú malí, koza. Yes! Dobre, daj dole. Výraznejšie. Okay. Žije to v snežných ostrovoch, ako keby na severe na lade. A robí to... Áno! Ďalej. Ty si lepší v tomto. Gurmáni to jedia, francúzski gurmáni to jedia, vyjedajú takto... Žaby, slimáky. Nie, z mora, a potom to musia upiecť a potom... Mušle. Áno! Yes! Neviem, daj hore. Okej. Okay. Je to druhý najlepší priateľ človeka. Druhý najlepší? Mačka? Áno. Mačka nie je priateľ. Mačka nie je priateľ, ja viem, ale ako čo som okay, povedal. OK, ale dobre si to vysvetlil. Dobre, dáva sa to na pizzu a sú to také rybičky. Ančovičky. Nie. Sardiny. Áno! Už máme skoro 3000. Hovorí sa, že keď dobre počasie to vyletie, to červené a má to čierne bodky na sebe. Je to maličké. Linka. Áno, daj dole. Jo! Neviem, čo to bolo. A myslím, že to bolo lepšie teraz. Určite. Máme koľko bodov? Máme 6 bodov. 6 bodov máme. OK. Dohore daj, neviem, čo to je. OK. Fakt ne. Neviem, čo to je. OK. Ja sa budem myslieť, že som dement. Viem, čo to je, ale neviem to opísať. Hore daj, prosím ťa. Prčíc. Dobre. Strácame to? Hej, nestrácame. Je to akože iba pás. OK. Ideš ďalej. OK. Leze to, dokáže to lietať, má to taký pevnejší pancier, je to maličké. Je to veľa druhov, hrozne veľa druhov toho je. Pancier maličké korytnačka? Nie, maličké úplne takéto. Pancier chrúst? Svojmu partnerovi tak hovoríš. Si môj... Chrobák? Áno! Si môj chrobák. Chrobáčik sa hovorí. Si môj chrobák. Dobre, je to americký tým basketbalový, je to druh mačky. Ako divoká mačka. Okej, to je tiger, ale... Nie. Ale neviem, aký je basketbalový. To, čo som ja hovoril predtým, má to také uška. Rys. Áno. Okej, je to americký deň, taký, je to... Nezávislosť nie je zviera. Taký šialený deň, kedy ľudia môžu všetko robiť, proste. Je to podľa zvieraťa.
Groundhog Day! Ó, jasné. Á, dobre, tak nič. Ale ja som si pridal za to bod, lebo som bol v strese. Ty cheater. Dobre, čekneme to. Máme 3 body. OK. Myslím, že nám to ide lepšie v opačnej kombinácii. Ale skúsme to ešte takto, lebo som sa nerozohrial predtým. OK. OK, má to čierno-biele pásiky. Je to násavanie, to žije. To ja viem, zebra! Dobre, poď. Nemám šajnu, čo to je. OK. Je to hnusný chrobák, ktorý keď mu ocekneš hlavu, žije ešte 2 týždne ďalšie. Šlap? Hej. Yes! Poď, ideme ďalej. Rýchla mačka, je to aj auto. Ja viem, čo Gepard. Nie je auto. Čo? Anglické auto. Jaguar. Áno. Je to... asi najväčší cit... Nie je to najväčší cit. Veľká má chobot. Slon. OK. OK, má to pancier, to je to, čo som spomínal. Korytačka. Fajn. Je to ten najväčší cicavec a má nejakú farbu. Veľryba. OK, ako má farbu? Modrá, biela. Áno. Dobre. Žije to v Amerike, na tých veľkých prériach, a lobili to Indiáni. Bizoni. Áno. Je to... Come on! Daj preč. Rýchlo ešte jedno. Je to niečo ako zebra, akorát to žije u nás. A je to normálne zviera, nemá to čierne-biele pásiky. A jazdí sa na tom. Poď! Počítam to. Toto bolo fakt dobre. To bolo šialené. 8 máme oficiálne, lebo ten posledný sme stihli. OK, ten sme stihli, to je pravda. Takže mám 8 bodov, toto je náš rekord. Keď sa chcete zahrať s kamarátmi, nerobím teraz reklamu, lebo to je Amerika, nemám sa s nimi ako skontaktovať. Volá sa to Heads Up a hľadáte tam aj zvieratá tak. A určite si to budem robiť viacej videí, pretože to je podľa mňa super téma, keď môžete sa pozerať na nás idiotov, ako nevieme uhadnúť obyčajné zvieratá. Ale aj tak nás nedáte, naše najvyššie skóre 7. Neporazíte 8. To nedáte. Ne. Ak sa videko páčilo a chcete viac videí s Adamom alebo so mnou, tak dajte like a teším sa na vás na budúce. Majte sa pekný deň. Váša! Prdol si ma.